Začínam novú v sériu Svelte slovensky. Svelte je geniálna vec. Nie je to ani framework, nie je to ani knižnica. Je to prekvapujúco transpilátor, ktorý môžeme zaradiť do rodiny Angular, React, Vue.js. Ale líši sa od nich tým, čo som už povedal. Nie je to knižnica, nie je to framework. Je to transpilátor. Píšete tu menej kódu a ešte dôležitá odlišnosť od týchto spomenutých frameworkov a knižnic je to, že nepoužíva virtuálny dom. A je skutočne reaktívny. Na úvod si prejdeme tutoriál. Úvod. Vítaj tutoriály o Svelte. Naučí sa tu všetko, čo potrebuješ, aby si mohol vytvoriť rýchle, ale súčasne malé webové aplikácie. Ak je potreba, môžeš konzultovať dokumentáciu. Môžeš si pozrieť príklady, ale tie príklady vlastne budú vysvetlené v tomto tutoriáli. A ak si netrpezlivý a chceš pracovať hneď na svojom počítači, nie online na webe, tak tu máš 60 sekundový rýchly návod. My budeme pracovať najskôr online. Takže čo je to Svelte? Svelte je nástroj na budovanie rýchlych webových aplikácií. Je podobný na frameworky ako React a Vue. Má s nimi spoločné to, že majú rovnaký cieľ uľahčiť vytváranie interaktívnych užívateľských rozhraní. Ale je tu podstatný rozdiel. Svelte premieňa, transpiluje vašu aplikáciu na ideálny JavaScript počas jej vytvárania. Teda neinterpretuje váš kód počas behu aplikácie. To znamená, že neplatíš cenu, ktorú platia frameworky, čo sa odrazí na ich výkonnosti a nemáš ani problémy počas prvého nahrávania aplikácie. Môžeš vytvoriť celú aplikáciu so Sveltom, alebo môžeš ju pridať postupne už existujúcemu kódu. Môžeš použiť komponenty ako samostatné balíčky, ktoré môžeš použiť tam, kde potrebuješ. Ako používať tento tutoriál? Mal by si mať základné znalosti o HTML, CSS a JavaScripte. Postupne sa tu budú objavovať mini cvičenia, ktoré budú ilustrovať nové vlastnosti. Kapitoly nadväzujú jedna na druhú, takže sa odporúča ísť pekne v porade. Ak je to potrebné, môžeš použiť aj navigáciu cez tieto tri čiarky, cez tento sandwich. A tu vidíte, čo nás čaká. Každá kapitola v tutoriáli má tlačítko Ukáž mi, na ktoré keď klikneš, tak sa ti to cvičenie vyrieši. Objaví sa ten kód, ktorý si mal ty napísať sám ručne. Ale ak to budeš často používať, tak nič sa nenaučíš. Najlepšie je úplne sa tomu vyhnúť. V Svelte aplikácia sa skladá z jedného alebo viacerých komponentov. Tento pojem komponent sa vyskytuje vo všetkých už spomenutých frameworkoch a knižniciach. Komponent je opakovateľne použiteľný blok kódu, ktorý v sebe obsahuje jednak HTML, aj CSS, aj JavaScript. A je to uložené v súbore s koncovkou .svelte. To, čo tu vidíme, ahoj svet, to je jednoduchý komponent. Asi komponent predstavujem ako inteligentnú HTML značku, ktorá okrem toho, že niečo obsahuje, že niečo zobrazuje, má aj možnosť, ako to pekne zobraziť, čiže používa CSS a má v sebe aj nejakú interaktivitu, čiže používa JavaScript. Zmeníme si ten nápis na ahoj
Raspberry Rodan. Vidíme, ako to tu funguje interaktívne. Stačí zmeniť kód, automaticky sa nám ukáže zmenený výstup.